I would say hanging out with my friends. It's just so much fun and they make me feel like I belong here. And even last time we danced and it was one of the most fun experiences I've ever had. Na tejto škole ma najviac prekvapili úžasní ľudia a prístup učiteľov ku nám. I grew up in a bilingual family, which meant that my father was American and my mom was an English teacher. I was always surrounded by the English language, and I grew up on the internet, meaning that English was all around me. That's why I know English so well. Pozdravujeme našu jednu pani učiteľku Lubicu Pistlovú, 3. TMT. Učenie na našej škole mi ide veľmi dobre a práve preto by som chcela byť v budúcnosti právničkou. Školstvo potrebuje reformu, oživenie mladou a novou pedagogickou krvou. Keďže sa venujem športovej fotografii, mala som aj tu možnosť fotiť pre nový čas extraligu hokej, futbal či rôzny motošport. Určite by som sa rada zaoberala touto oblasťou naďalej, no postupom času zistím, že tak trochu obtetkom je politika. A určite by som veľmi rada išla študovať medzinárodné vzťahy a pozrieť sa aj do takejto oblasti. Ahojte, ja som Matej, toto bolo naše prvé video a budeme tu ešte cez 3 roky, takže dúfame, že sa na tejto škole ešte niečo naučíme a že budeme robiť viacej takýchto projektov. Ja som Tomáš.